Máme pre vás pripravenú indíciu, ale v tomto prípade to bude gesto. Nebude to slovo? Ukážte gesto. Tak, ja indícia, dávajte pozor, indícia je... Ľavou rukou? Tak to je scout. Vyzerá to na scouta, hej, no. Hej. Silnejší bráni. Vy si to ešte nechajte pre seba, pretože my ešte divákom samozrejme dáme túto možnosť, ktorú aj Juraj robieva, tak si zakryte oči, ak chcete hádať, sú tam dva gongy v priebehu nich, to tam spíšeme. Over si ho, že či odzdraví. Koho si vyberiete? Michal. Mišo. Nevšimol som si, či ste si zaklinili aj maličky, no. Lebo tak sa zdravia skauti, že sa zdravia ľavou rukou, lebo bližšie k srdcu. Zaklinia si maličky, aby ten pozdrav bol pevný. Jak? A tak, normálne, tak. Tak. Ukážu, a kde máte maličky? Tuto, takto, aha, ja ti ukážem. Zaklinené. Takto. Tak. A toto je ešte pozdrav, že silnejší bráni slabšieho. A to je všetko pochádza z čias generála Lorda Baden-Powella od burských vojen ešte niekde z Južnej Afriky. To bolo oriešky. Juraj. To bolo oriešky? Juraj, toto všetko robia skauti, tak sa zdravia. Ináč, Medzinárodný deň ľavákov je 13. augusta. Takto, ešte niečo? Ja len toto som chcel vysvetliť, lebo to je tiež pozdrav, ktorý naznačuje, že silnejší chráni slabšieho. Ale ďalšia skautská vec je, že palec, malec a tri grcaky. Ale to je na Záhorí. To sú už tí väčší skauti, od 8 rokov vyššie. Majú klobúky inšpirované kanadskou jazdnou policiou, ale... No. Rangers. A najhoršie bude, keď to nebude vôbec no. Čo? Ale tak aspoň sa dozvedia o scoutingu. No, tak... A scouting mal na Slovensku niekedy, boli to junáci, to bolo scouting, sa volal na Slovensku. Zviondzek harcerú polských, to je v Polskej republike. Tak, a to sú skoro Ukrajine, áno, potom sú ešte plastuny na Ukrajine. No, takže toľko tejto problematika. Plastuny, áno, a čo to znamená? Oni používajú ľaliu, skauti používajú skautskú ľaliu. Recyklujú plastuny. Ale v skutočnosti to je taká tá z Florencie ľalia, neviem prečo ju používajú, tak toto tam majú. Hej, táto? Hej. Presne. A tak, no, dobre, Juraj. Ste skautskí vedúci. No, pôvodný význam slova scout znamená prieskumník. Áno. Radar stôp. No a čo? No, super, že to uhádli. No, a teraz že aj neviem, o čom sa my budeme rozprávať. Iné uniformy už teraz. Ale ja som ho zaradil do lesa, teším sa. A povedali veľa vecí správne, alebo v niečom... Úplne super, skúšku by zložili. Vážne? No jasno. Ty mi, Michal, prosím... A okrem Bobrika mlčanlivosti. To vieš, odkiaľ toto všetko? Ty si bol scout niekedy? Nie, u nás bol scouting zakázaný. Ja som bol. Rýchle, ja som bol scout. Ale tým, že som bol od detstva obklopený skautama, priateľmi mojich bratov, tak sme boli v trampskom hnutí a to malo veľmi blízko k scoutingu. Áno. A Miša vychovala ten žáner, jasné, hudobný. Všetko, jasné, to je jedna, všetko, Jaroslav Foglár, knižky, všetko možné, rýchle šípy, chlapci od Bobrej rieky a pod junáckou vlajkou, když Duben prichádza a všetko možné. Lebo, dobre, naozaj je to tak, skauti. To bolo gesto, ktoré ja som si myslel, že nebude až také ľahké. Keby sme vám dali indíciu výzva... No, to by bolo ťažšie. To by bolo určite ťažšie. Tak to zopakujeme. Indícia je výzva. Juraj, vráťte sa. Dobre.